Dobrý večer, priateľa. Zdravím vás. Volám sa Norbert Milanský a žijem v Londýne. Tí, ktorí ma nepoznáte. Dneska som mal tú šancu a pozerať, lebo som bol v práci a som prišiel akurát domov z práce. No nedalo mi pozrieť dneska reláciu za 5 minút 12. Verím tomu, že dosť veľa ľudí to sledovalo. Malo tam vystúpenie, bol tam Igor Matovič a Kotleba, Marián Kotleba. No čo chcem povedať, pustím vám jedno krátke video. To video bolo a zároveň bolo aj vymazané z môjho Facebooku, z profilu. A bolo aj zablokované a takisto bol vymazaný môj celý Facebook. No vieme, kto za tým stojí. Ja viem, kto za tým stojí a kto to dal spraviť, aby mi tento Facebook vymazali. No viete veľmi dobre, že určité veci si ja nechávam a dávam na YouTube. Chcem vám poukázať trošičku z toho videa a dneska sa dosvedčilo to, že toto video, ktoré ja som spravil a to, čo som ja rozprával celý čas o Igorovi Matovičovi, dneska je to na 100%. A že vám kúsťok pustím z toho videa. Kúsťok. To video možno, že poznáte, malo to strašne veľké zdieľanie. Tak som vyzýval všetkých ľudí, všetkých Romov. Toto video otvorilo nielen nám Romom oči, ale otvorilo aj majorite. A po dneskajšiu chcem, aby otvorilo oči všetkým Oľano, všetkým ľuďom, ktorí sú kandidáti alebo ktorí chcú voliť Oľano. Lebo toto, čo dneska ukázal Igor Matovič, tak to ma šokovalo a kvôli tomu robím aj toto video, tento live. Lebo musím zareagovať na Igora Matoviča. Nesmiem to tak nechať. Toto video malo strašne veľa videní, skoro 1 500 000 videní to bolo, 7 000 zdieľaní, 4 000 lajkov a 2 000 komentárov. Toto video, čo som spravil na Igora Matoviča, to bolo na Igora Matoviča a na Petra Poláka. A toto video mi vymazali. Nikto s tým nerobí nič, každý chce len hlasy. Každý chce len naše hlasy. Ale nikto nám nepomôže, každý nás len využíva. Romské hlasy každý len využíva. Poznám jedného človeka, ktorý sa vie postaviť za Romov. A je to Ivanovi Hrickovi. A voľte číslo 30... Toto je staré, počkajte. Plakom. Oni vám vybavili 62 eur mesačne. Nedávajte s Igor Matovič a s Petrom Polákom. Toto vám vybavil prázdny hrniec s Igor Matovič a s Petrom Polákom. Oni vám vybavili 62 eur mesačne. Nedali vám prácu. Nedali vám nič. Každý si pozerá na svoj biznis. Spravili si z toho biznis a svoje preferencie, odvojili si podnik a čerpajú eurofóny milióny a milióny čerpajú peňazí. Ale každý pozerá len na seba. Nikdy to nebolo o Romov. Každý jebe na Romov. Každý vás len šali. Každý si pozerá na svoje žalúdky a na svoje vrecka. Anton, to je. Politika je špinavá vec. Toto vybavil Igor Matovič s Petrom Polákom pre všetkých Romov na Slovensku zosad. Prázdny hrniec vybavil. Naše deti umierajú od hladu a nemajú čo jesť a nemajú čo piť. Nemajú na lieky. Nemôžu sa začleniť. Nemôžu sa začleniť. Toto je tvoj výsledok, Igor Matovič. Igor Matovič, toto je tvoj výsledok. Prázdny hrniec si vybavil našim Romom na Slovensku. Takže toto video bolo vymazané a musím reagovať, lebo jak vám hovorím, že teraz som nedávno prišiel z práce a som si pozrel teraz redakciu, ktorá bola na RTVS jedničke a bol tam Igor Matovič a s Kotlebom. No ja som normálne myslel, že umrem. Normálne som myslel, že umrem. Normálne, čo tam predvedol dneska Igor Matovič, že on bude chodiť na jeho mintingy Igor Matovič. No počúvaj, Igor Matovič, ja ti teraz niečo poviem.
A keď ty hovoríš o holokauste, rozprávaš o Rómoch, takisto aj Peter Polák. Jak je holokaust, jak je o tom? Prečo táto strana politická Olano, čo teraz sa robia v Mintike, a ty si hovoril, že nesúhlasíš s tým, že ako Kiskovci, progresívne Slovensko a takisto naši Romovia, že sa zúčastňujú týchto mintingov a že sú tam. Ty s tým nesú. Ja sa ťa pýtam, kto si ty vlastne, že by ty si rozprával za Romov. V prvom rade, kto si a čo si ty a komu ty ideš dávať príkazy a zákazy. Nie si nič. Pre nás, pre Romov, nie si nič. Možno pre Petra Poláka. Peter Polák je tvoj pajac. Tvoja figurka, s ktorou robíš a ideš doľava, dopredu. Proste je to tvoj to ten panáčik. Ale nie my Romovia. Ty nemôžeš rozprávať za progresívne Slovensko, za Kiskovcov a za nás, za Romov. Nemôžeš rozprávať, lebo nie si cigán. Nemáš našu krv, nemáš naše zmýšľanie a nemáš to srdce, jak my. Ty môžeš rozprávať len s Petrom. Peter Polák není nič. My Romovia ho nechceme, už dávno ho nechceme. Lebo on není za nás, za Romov a nikdy pre nás nič nespravil. A to, čo si ty dneska predvedol so Skotlebom, a toto ma šokovalo. Ani na jednom mintingu, ktorý robili jeden, ani na jednom mintingu Olano ste neboli. Ani na jednom neboli ste. A vy idete Irenke Biháriovej, ako to je jedna čaja, ktorá aspoň má nejakú odvahu a sa im postaví. Ktorá má nejakú odvahu a sa im postaví. Ktorá ide tam. Ale vy nemáte ešte ani tú odvahu. A vôbec nezúča Peter Polák, ani o ňom ani nerozprávam. On absolútne nerobí nič. Peter Polák absolútne nič nerobí. A kto ho má voliť? My Romovia. Nebudeme ho voliť. Ani vašu politickú stranu Olano. Lebo dneska ste definitívne končili s tým, čo ste dneska, čo si ty dneska Igor Matovič predviedol. Čo ty si dneska predviedol. Ty si dneska všetkých Romov zabil. Všetkých. A veš, čím si ma zabil najviac. Že ak bolo koniec už, tak ty si ešte išiel Kotlebovi ruku podať. Ešte ruku si mu ty podal osobne. Sme jasne, bolo tam vidno, že to ten, ktorý tam bol, on dal Kotlebu a ty si, ešte ty si skorej ruku mu išiel dať, jak on mu išiel dať. Len Kotleba dal jemu ruku, redaktorovi. Toto Kiska by v živote nespravil. Toto Irenka Biháriová v živote by nespravila. A ostatní ľudia v živote by to nespravili. V živote by toto nespravili. Čo ty si dneska Igor Matovič predviedol. A to si dal bodku za všetkým. Takže ja vyzývam všetkých Romov. Nevoliť Igora Matoviča, nevoliť politickú stranu Olano a nevoliť Petra Poláka. Definitívne dneska končili. Na plnej čiare Romale. Je to krysa, špinavá krysa, ktorá 12 rokov je politika a pre nás, pre Romov, absolútne nič nespravil. Len veľké slova, napáda tam všetkých, napáda, ukazuje kto koľko ukradol, koľko miliardy ukradol, ale to, že on je tiež milionár, že tiež má nejaké, ale že by donesol kúsok chleba, alebo Peter Polák, alebo on, do osady, aspoň na 200-300 eur, keby deťom nakúpili nejaké rohlíky, alebo 10 kg kolbásy, 5 kg papriky, to na toto neste. Ale to, že máte milióny, to je vaše, ja vám to neberiem. Ja vám to neberiem, ale ja dávam dneska zákaz Savore Romenge na Molinel, je to krysa, dneska sa prouká. Ešte nakoniec tak bude, že bude v politike on s ním, s Kotlebom, a že budú oni vo voľbách. Ešte nakoniec tak bude, lebo Matovič, toto, čo on predvádza, ten komik, lebo u mňa je komik. A toto video, čo ja som spravil, tak oni to dali vymazať a nie môj celý Facebook, lebo malo to šialené zdieľanie. On keď ste dobre všimli, ľudia, ktorí ste si to dobre všimli po tom live, ktorom ja som spravil, on ten deň Matovič aj Peter Polák zrobili dva videa. Peter Polák zrobil to, že s tým Petrom, čo bol, hneď natočil a mňa hneď chceli zosmiešniť. Viem, že ste si tu veľa ľudí všimli. Mňa chcel zosmiešniť tým, že búcham po hrnci. A večer, asi o 6.07. Matovič išiel ku mladému Petrovi Polákovi, aj ten herak, čo je tam, čo je kandidát, išiel tam a to je zobral telefónik si a tak robil, že on je s Romami a že má na kandidátke Romov, lebo videli to šialené zdieľanie a to videnie. Tak oni museli hneď na to reagovať. A toto zrobili prakticky. Moje video malo 1 500 000 videní za 3 dní. Malo 7 000 zdieľaní, 4 000 malo lajkov a 2 000 komentov.
Automaticky dali mi vymazať Facebook, dali na mňa sťažnosť, vymazali celé video a všetko. Lebo ja som tam povedal pravdu. A viete, čo som povedal pravdu? To, že Peter Polák je v politike a Matovič takisto, ani jednému cigánovi nedali ešte ani kúsok chleba, ani dali nič. A ten prázdny hrniec Peter Polák, čo som búchal a som ukázal, že Peter Polák vybavil cigánom 62 eur mesačne. A ešte aj to nutené práce, že prakticky naši Romovia musia odpracovať tých 32 hodín, že by dostali tých 62 eur. Ale oni ani nevedia, že porušili zákon, europoslanský, eurozákon, lebo to sú prakticky jak nutené práce, jak sú nutené práce. A keď si zoberete tak toto, čo bolo, lebo sú určité dohody a je určitá, je určitý zákon, ako keď si ako Európska únia má určité zákony, hej. A podľa toho zákona, keď človek odpracuje 32 hodín a má za to 62 eur, tak to sú jak nutené práce. A na to Európska únia dala určitý zákon, hej. Na to dala určitý zákon a oni ani nevedia, že porušili. Že porušili nejaký zákon a oni nevedia. Takže preto to, čo ja som povedal, oni raz dva to vymazali a ja verím tomu, že aj tento live bude vymazaný. Verím tomu na 1000%. A ja poprosím hejterov, ktorí ma hejterujete, hej, lebo radi to zdieľavate alebo radi zostrivate moje video. Prosím vás, už keď toto video, presne čo teraz robím, prosím vás pre Boha, hejteri, chlapci, teraz ja vás prosím, toto video rýchlo zostrihnite, stiahnite a dávajte na všetky stránky. Na všetky stránky to dávajte, lebo toto video bude asi za 3 hodiny vymazané a možno, že bude zablokovaný aj tento Facebook. Preto vás chcem poprosiť všetkých hejterov, teraz ja vás prosím, teraz toto video zdieľajte a dávajte ho na všetky stránky, lebo Matovič práve teraz ukázal, že jaká to je krysa, čo to je vlastne Olano, že on verejne ide on so Kotlebom sa ukazovať na jeho mintingo a chce byť dokonca pozvaný a ide tam rozprávať. Ja neviem, o čo mu ide, ale ja som furt v dušky srdca vedel, že mu ide len o to, že by sa tam dostal silou mocou do tej politiky a že by sa tam... On nejde tam kvôli pomoci, on ide tam kvôli tomu. Kvôli tomu tam ide, kvôli tomu. A Peter Polák sa s ním ťahá. Peter Polák, končil si! Peter Polák! Končil si definitívne aj s Matovičom. Vy nebudete rozprávať za nás zrazu Romov. Čo my máme robiť a kde máme čo a kedy máme byť. Vy máte zakázané u nás o Romov rozprávať. Peter Polák, končil si. Levoča ťa nechce, nikto ťa nechce. Ani my ťa nechceme. Ty nie si pre Romov tam, ty si tam pre Gačov. Ty si figurka Igora Matoviča. A Igor Matovič ukázal dneska svoju vlastnú tvár. Kto je? Je to krysa, je to krysa. Verejne si podal ruku s Kotlebom. Verejne si podal. Kiska by to v živote nespravil. Irenka Bihariová tiež by to v živote nespravila. A je to jediná žena, ktorá bojuje za nás. Ktorá ide a sa postaví, aj keď bola napadnutá. Takže toto video, prosím vás, chlapci, zdieľajte. Vy hejteri, ktorí ma hejterujte, aj toto dajte na stránky. Poprosím vás, všetci, ktorí ste, ktorí máte stránky, toto video... Dajte čo najviac zdieľať, že by to malo najväčšie zdieľanie, lebo moje video bude vymazané do 2-3 hodín. Verím tomu a bude aj zablokovaný môj Facebook. Verím tomu, lebo po mne strašne idú. Ja vám nemôžem rozprávať, preto ani nevysielam, lebo mne určití ľudia už aj volali a vyhrážajú sa mi. Vyhrážajú sa mi, nechcem rozprávať kto, kedy, jak, čo, ale verte tomu, že sú silné natlaky na mňa. Ale už toto, už mi je to jedno. Lebo toto, čo dneska predvedol Igor Matovič, verejne so Kotlebom tam bol a rozprávať o Romoch a zakazovať, že by Romovia nechodili na pochody, že by neboli tam oni, že by tam nebola Irenka Biaropurgačinné Slovensk, že by Kiskovci sa nezúčastnili. To čo má byť Igor Matovič? To ty si čo o sebe myslíš? Kto si ty? Kto si ty, Igor Matovič? Ty máš zakázané rozprávať o nás o Romoch. Máš zákaz rozprávať o nás o Romoch. Ty nesi nič. Ty môžeš rozprávať len o svojich z majority ľudí. A nie o nás, o Romoch. Ty holokaust, ty si čistý holokaust aj s Petrom Polákom. Tu rozprávate, vy vodu kážete a víno pijete. To ste vy, Olano.
Hlavná vec, že dávate fotky, dávate o holokauze, o fašistoch, o rasistoch. A verejne môžeš podať z ruku. No nie pána Mária cez káre. No nie pána Mária cez káre. Kiska by to v živote nespravila, aj Renka Biháriová. A Ivan Hricko takisto, ani ja. Aj keď ľudia hovoria, že som podal ruku tomu, komu kamarátovi, čo tu bol. To nie je pravda, je to blbosť. Nikdy v živote som nepodal mu ruku. Len prišiel na stranu a chcel so mnou rozprávať. To bolo všetko. Len ľudia sú takí, že ma špinia. A sú to hejteri. A hlavne ten Desider Stadel, co je. On ma špinia, hejteri ma špinia. Ale to nie je pravda. Vôbec to nie je pravda. A preto vyzývam všetkých Romov Slovenska, všetkých aj majority ľudí. Nevolte ho. Nevoľte politickú stranu Olano, už dosť bolo toho klamstva. Už dosť bolo tej špiny, už nevládzeme my Romovia. Nevládzeme už pozerať na tú faruž, na to klamstvo Igor Matovič. Peter Polák, prestaňte s tým. Prestaňte s tým, vás vyzývam, prestaňte s tým, šaliť náš Romov. Peter Polák, bez štuke TLP na vtuke. Bez štuke, lebo Bože mlyny melu pomaly ti hovorím. A príde Armageddon, to ti prisahám. Bez tele tuke Peter Polak le romenda delenge cirum. Te sal pajacis le matovičiske, avleske pajacis. Ale na amengele romenge. Amengele romenge de cirum. Bo rugila pes tu kandrebuj, penav tuke rugila pes tu kandrebuj. De cirum le romenge. De amenge cirum. Amen tu na kamas. Ti zraca ti judaš. Na kamas tut. Vo vašo love tu deha zatekerel. Hintut Bach, že o Ivány znak na ne ode. Hintut Bach. Že Ivan Hricko tam není. Hintut Bari Bach. Ale ja verím, že prídu predčasné voľby. A vyzývam všetkých Romov, aby sa pripravili na predčasné voľby. Predčasné voľby pripravíme bez Romale. O Ivan Hricko a čavla politická strana. A podporí náhle Ivánis. Kera je strana Romani a čaha sa vore. Láha hele gaže nele Romen. A váha je ketán ode. A te kampela. Teďže nám je politika, že váha heme. Mena domu kava kaj se nipi teža node. Kaj to občor keren, kaj te keren e bida amenge kadele romenge. Te kampela hemeđa vane politika, ča bialo Roma. Bo kada so on keren ima da nane žuži buči. Nane žuži buči. Živanjale bešem peske tele. Živanjale bešem peske tele. Den sirom ne romenge. Na dilinjara ne. Bo ča dilinjar keren amen Andre tumen savore. Irenka Biharjova palec ore. Kiska palec ore. Peter Pákovič, dneska si končil, Igor Matovič, dneska si končil. Nechceme ťa ani Petra Poláka noči vidieť. A dajte nám už pokoj. Stačilo toho klamstva. Ty Judáš.